Finančná komisia v našej obci bola viackrát nespravodlivo obvinená z toho, že si počína ako inkvizícia, šikanuje a rieši veci v konflikte záujmov. Aby sme tieto obvinenia vyvrátili a vniesli trochu svetla do našej práce, rozhodli sme sa vám vysvetliť, čo vlastne komisia robí. A nie sú inkvizícia, ani si neobliekli čierne plášte. Finančná komisia vznikla na podnet poslancov. Je to skupina zložená z poslancov a občanov, ktorí chcú zlepšiť hospodárenie v našej obci. Členov komisie si jednohlasne zvolilo obecné zastupiteľstvo a hneď sa pustili do práce. Ciele a úlohy boli jasné a postupne sa venovali rôznym dôležitým témam. V prvom roku zasadala komisia 6-krát a okrem iného sa zamerali na pokladňu obce. Navrhli, aby bola vedená prehľadnejšie podľa druhu výdavkov a aby bola osoba, ktorá pokladňu vedie, zodpovedná za finančné prostriedky. Tiež odporúčili zaviesť platobný terminál, ktorý zjednoduší život občanom a eliminuje hotovosť v obci. A hoci to znie ako maličkosť, terminál bol schválený a dnes ho môžete vidieť v praxi. Riešili aj fond oprav, ktorý je dôležitý kvôli rastúcim výdavkom na opravy bytov. Navrhli zrušenie gastrolístkov pre zamestnancov a nahradenie príspevkov inou formou, čím obec ušetrí nemalé prostriedky. Komisia pravidelne sledovala plnenie rozpočtu a upozornila na neplánované čerpanie rezervného fondu, čo viedlo k žiadosti o kontrolu hospodárenia. Tiež prerokovali každý návrh na úpravu rozpočtu, vrátane toho na rok 2024, aby bolo zabezpečené efektívne hospodárenie. Nezabudli ani na inventúru, pripomínali, aby sa robila na čas a podľa zákonných pravidiel. V oblasti účtovníctva navrhli používanie analytických účtov, aby sa výdavky obce stali transparentnejšími. Týmto spôsobom bude každý vedieť, kde sa míňajú peniaze a kde by sme mohli ušetriť. Ďalším návrhom bola elektronická kniha jazd, ktorá by zjednodušila prácu administratívy. Tento návrh bol síce schválený, ale bohužiaľ sa nedostal do praxe. Ale nevzdávame sa. Zaujímavou kapitolou bol aj návrh nových zásad hospodárenia s majetkom obce. Komisia odporúčila, aby návrh v predloženej podobe nebol schválený a bol predložený na pripomienkovanie občanom. Dôvod? Zásady boli napísané tak, že by mohli poškodiť záujmy obce a mohli by byť ľahko zneužité. Jednou z pikošiek bol aj cenník pozemkov, kde minimálna cena bola stanovená na €22 za meter štvorcový. Tento návrh, vďaka práci finančnej komisie, nakoniec neprešiel. Samozrejme, nie všetci sú nadšení z tejto práce. Padlo zo pár obvinení, že sú nepohodlní, ale ani jedno z týchto obvinení nebolo podložené dôkazmi. Názor na prácu komisie si spravte sami. Finančná komisia tu bude aj naďalej, aby chránili majetok našej obce a pracovali pre jej lepšie fungovanie. Ďakujeme vám, že sa zaujímate.